Vážené dámy a páni, dovolte mi privítať vás na dnešnom briefingu, ktorý sme venovali téme obeti kriminality, alebo obeti trestných činov. Každá obeť si zaslúži rešpekt a ochranu. Aj toto bol asi hlavný dôvod, prečo v roku 1990 vyhlasili v Štokholme 22. február za deň obeti kriminality. Áno, západné krajiny sú už oveľa ďalej ako my na Slovensku. Západné krajiny sa tejto téme venujú už takmer 70 rokov. Rozvíjajú práva obeti a hlavne služby, ktoré pomôžu obetiem. U nás tento proces veľmi stagnoval. Od roku 2012, kedy som bola podpredsedničkou Národnej rady, som sa snažila, aby práve táto téma začala rezonovať aj na pôde Národnej rady. Myslím, že sa nám to dostatočne podarilo. Vzhľadom k tomu, že dnes už sme svedkami toho, že je vytvorená pracovná skupina, ktorá pripravuje zákon o obetiach. Samostatný zákon o obetiach. Ešte v roku 2012, v oktobri roku 2012, Európska únia a rada prijala smernicu, ktorou sa stanovujú minimálne normy v oblasti práv, podpory a ochrany obeti trestných činov a ktorou sa nahrádza rámcové rozhodnutie rady. Aj to je dôvod, prečo sme byli do ministerstiev, aby sa tejto témy chytili a aby zabezpečili práva obetí tak, ako je to na európskej úrovni potrebné a nutné. Vzhľadom na to, že práve obeťami sa stávajú ľudia, možno niektorí sú len priamo s trestným činom, sú postihnutí priamo trestným činom, ale aj ich blízky rodiny, príslušníci, priatelia, známi, ktorí sú s obeťami, s priamými obeťami v tesnom kontakte, sa armáda ľudí, ktorí často potrebujú pomoc, naozaj vyšplhá aj na 400 tisíc ľudí. To je naozaj nesmierne široká skupina. A toto je aj hlavný dôvod, prečo sa stále snažíme už veľa rokov o to, aby práva obeti boli na vyššej úrovni. Čo je dôležité preto, aby sa táto téma naozaj zobrala do rúk správne? Dôležité je, aby sa stanovili práva obetí, aby boli zadefinované presne služby pre obete, aby sa našiel správny rámec financovania týchto služieb a samozrejme, aby prebiehalo aj vzdelávanie všetkých profesí, ktoré sú nápomocné pri riešení problémov obeti. Dnes organizujeme konferenciu, ktorá je na pôde parlamentu už štvrtýkrát. Naozaj, rozoberali sme to z viacerých strán, tentokrát sme sa zamerali najmä na to, aby sme vedeli, ako na Slovensku sú chránené práva, aké práva obete majú a možno, že v kontekste aj tej priatej smernice, aby sme si vypočuli, ako sa pripravuje zákon a čo od neho môžeme očakávať. V druhej časti konferencií naopak sa budeme snažiť získať informácie ktoré my už samozrejme vieme a organizácie, ktoré pomáhajú obetiam, to takisto vedia, akým spôsobom je najlepšie vytvárať služby pre obete. A k tomu by už určite viac povedala kolegyňa pani Janka Šipošová, ktorá sa tejto téme venuje už dlhé roky. Ale ešte predsa jedna vec. Dovolte mi, aby som možno aj z tejto pozície poďakovala aj ministerke spravodlivosti Lucii Žitňanskej, ktorá sa naozaj aktívne chytila tejto témy. V predchádzajúcom volebnom období sme sa snažili dosť otvárať túto tému aj na ministerce spravodlivosti a cítili sme sa dosť nepochopené, pretože sme nevedeli takmer do konca volebného obdobia, že či minister bude chcieť pripravovať zákon alebo transponovať smernicu len transponovaním do, do všetkých možných legislatívnych zákonov alebo do rôznych zákonov. Takže som rada, že ministerka hneď ako sa ujala funkcie, začala pokračo alebo pokračovala v pracovnej skupine, sfunkčnila ju, ktorá sa práve týka príprave, prípravy samostatného zákona na ochranu obetí. A viac už, nech sa páči, kolegyňa Janka Šipošová. Ďakujem pekne, dobrý deň všetkým prajem. Ja by som rada zdôraznila jednu vec na ktorú asi sa málo myslí a ktorá možno bola prekážkou toho, že doteraz sa nepodarilo tej, t tú tému dostať na takú úroveň a do takých riešení, akú potrebuje. Chcem zdôrazniť, že, ľudskou, že e, téma obeti trestných činov je ľudskoprávna téma a súvisí to s tým, že Ochrana ľudských práv páchateľov, ochrana práv poškodených nie je na rovnakej úrovni a to sa snažia vlastne vyrovnať tie hnutia a snažia sa dobehnúť alebo zmenšiť tento rozdiel, vlastne úplne ho zlikvidovať. Už v roku 2000 ano, bola, bola vydaná v Slovenčine príručka k implementácii deklarácie OSN o základných princípoch spravodlivosti pre obete trestných činov a zneužitia právomoci. Vydalo ju vtedy ministerstvo vnútra, vtedajšie vedenie podporovalo tieto snahy a starostlivosť o obete trestných činov bola vtedy jednou, jedným z piatich bodov stratégie Rady vlády pre prevenciu kriminality. Od roku 2000 tá príručka je veľmi dobrá, veľmi použiteľná, aplikovateľná, ale nikto vlastne potom už neskôr nemal záujem dostať to do praxe. Teraz, keď už máme smernicu, európsku smernicu o obetiach a štáty členské musia túto smernicu implementovať, tak sme dúfali, že bude implementovaná samostatným zákonom, ktorý mimochodom v Českej republike už majú od roku od roku 2013, ešte tým, ako začala platiť smernica, no nedočkali sme sa doteraz a naozaj ministerka Žitňanská bola prvá, ktorá, hoci bola už v minulom pred pár rokmi utvorená tá pracovná skupina, v ktorej som aj ja, ale ona vlastne ju sfunkčnila. My sme sa dostali v tej pracovnej skupine k nejakému bodu, kde sa ako keby nevieme pohnúť ďalej a to je najmä preto, že že u nás sa vlastne v tej téme vo všeobecnosti nevzdelávalo, že rezorty predovšetkým a rezortní úradníci o tej téme veľa nevedia. Takže aj v tej pracovnej skupine, kde sú rezorty zastúpené, každý mal akoby trochu inú predstavu alebo nemal predstavu o tom, čo tá, ten nový zákon má priniesť. Takže preto sme sa rozhodli, že tohto, ročnú, tohto ročný deň obetí trestných činov venujeme práve téme práv a potrieb obetí, ktoré, by mali byť aj podstatnou zložkou alebo podstatnou časťou toho novo pripraveného zákona. Ja myslím, že na začiatok možno aj stačí. Možno, že ešte doplním pani, Jurinov, pani Jurinovu v tom, že tá transpozícia smernice, prečo to chceme samostatným zákonom, ide o to, že to, čo chceme a to, čo chce smernica o obetiach, sa nedá uplatniť cez trestné právo pretože trestné právo pojednáva predovšetkým o páchateľoch a o trestoch pre páchateľov. Ale my potrebujeme zabezpečiť to, aby sa s obeťami zaobchádzalo ohľadúplne odborne a aby mali rovnaké práva, to ja vám to poviem na príklade, lebo je to možno jednoduchšie, máme jeden, už aj, aj keby sme mali implementovanú tú smernicu, tak máme konflikt v práve páchateľa a v práve obete napríklad v tom, že pri uh, závažných trestných činoch dôjde napríklad, ja použijem príklad naozaj z praxe, k uh, znásilneniu uh, viacerými páchateľmi maloletej obete a teraz príde k prvému, obeď je vypočutá prvýkrát v nemocnici, potom lebo bola zranená a potom, keď sú páchatelia zaistení a keď je vznesené obvinenie, musí byť vypočutá ešte druhýkrát vlastne znovu ako keby na, na, čisto. A tam je ten konflikt, pretože jeden zákon hovorí, že páchateľ má právo byť pri výsluchu obete a Smernica Európska hovorí, že zvlášť zraniteľné obete, ale v podstate by sa to malo týkať všetkých obetí, ale zvlášť zraniteľné, čo v tomto prípade bolo obeť sexuálne motivovaného trestného činu. Dievča a maloleta zároveň, e má právo, aby bola vypočúvaná iba raz, aby jej výpoveď bola nahratá na, na video a aby sa pri vysluchu a pri vyšetrovaní vôbec nest, ani dokonca pri súdnom konaní nestretla s páchateľom. To sa nedá za súčasného stavu realizovať. Takže zatiaľ toľko, ak máte otázky, nech sa páči. Ešte má, ešte predsa by som možno, že na záver povedala, že zákon, ktorý sa pripravuje, sa netýka len obetí násilia. Naozaj všetkých násilných trestných činov, ak by som to mohla presnejšie povedať, že máme, sú tam jednoducho obete trestných činov, násilia, tam patria deti, seniory, aj muži, obete katastrof, extrémizmu a terorizmu. Takže naozaj je veľmi dôležité, aby sa vytvoril taký základ, z ktorého sa potom už budú možnože jednotlivé špecifické skupiny ďalej riešiť. Preto teda kladieme taký veľký dôraz na prípravu tohto zákona. A kvôli tomu vlastne aj usporadáme tú konferenciu. Nech sa páči. Ja mám otázku. Petr Hanák, rozhlas. Prosím vás, čo by mali byť teda v tom zákone tie práva obete, ktoré teraz nemajú? Skúste povedať pár príkladov. Jeden som povedala. Napríklad právo, aby, aby obeď bola chránená pred druhotnou, takzvanou druhotnou viktimizáciou, čiže pred ďalším zraňovaním, aby ten páchateľ nebol prítomný, aby výsluchy neprebiehali opakovania a tak ďalej. Ale najpodstatnejšie podľa mňa sú dve práva. Právo na informácie. Obeď sa na, za, na začiatku trestného konania pri svojom prvom výsluchu, kedy z prvýkrát prichádza do styku s orgánmi činnými v trestnom konaní, vôbec nedozvie, aké má postavenie, aké má práva. Tak si ľudia často myslia, že ich prípad, ich to, čo prežili, že niekoho zaujíma. Oni dokonca s takouto v úvodzovkách naivnou predstavou prichádzajú aj na súdne pojednávanie, ale oni podľa súčasného systému nie sú vôbec zaujímavé, musím to tak natvrdo povedať. Ani no pre nikoho, ani pre, pol, pre policajtov, ani pre prokurátorov, ani pre sudcov, pretože oni sú zaujímavé len ako objekt trestného procesu, čiže ako svetkovia, pretože sami sú aj svetkami toho trestného činu, ktorý, sa na, nich, ktorý na nich bol spáchaný. No a ako svetkovia dokonca sú vystavení aj, um, ako sa tomu povie, nie penále, ale sankciám. E, tiež poviem svoj, moju vlastnú skúsenosť. Klientka, ktorá bola prepadnutá ako predavačka v drogerii, so zbraňou v ruke ju prepadli, ju zobrali tržbu, keď mala ísť vypovedať na súd, dostávala telefonáty, kde sa jej vyhražali, že ak pôjde vypovedať, unesú jej dieťa alebo ublížia dieťaťu. Čiže ona vlastne ona nešla prvýkrát na, na, na tú výpoveď na súd a dostala pokutu za to lebo ako svedok sa musí pod sankciou na výpoveď dostaviť. A druhé právo, ktoré... A to bolo vlastne v súvislosti aj s tým, že nikto jej dopredu nepovedal, čo všetko musí. A druhé veľmi dôležité právo je právo na, na odborné služby, na pomoc. Ja som presvedčená o tom, že keby sme mali nastavený systém tak, že obeď dostane pomoc a nejakého úvodzovkách to nazvieme sprievodcu po tom trestnom konaní, najlepšie keď je to právnik, hneď na začiatku konania, ktorý príde na jej prvý výsluh na policiu, alebo kde sa ten výsluh odohráva a povie jej teraz si musíte povedať, že žiadate si aj napríklad, uplatňujete si náhradu škody, lebo keď to poviete až na súde, to už sa nedá, už nedostanete tú náhradu. A, a ďalšie, tý, že ona vlastne od policie dostane nejaké informácie, ale nikto nemôže žiadať od policajtov, všetko jej budú vedieť, detailne vysvetliť, obzvlášť v situácii, keď ona je zranená, alebo ešte tesne v šoku po, po trestnom čine. Ešte sa chcete niečo upýtať, sa mi zdá. Áno, kto by mal poskytnúť tú pomoc? Štát alebo mimovládky? Kto by to mal financovať a kto by to mal poskytovať? Obidvaja. Štát by to mal financovať a ako sa ukazuje v zahraničí, najefektívnejšie vedia tú pomoc poskytovať e, mimovládne organizácie, pretože sú prúžnejšie, pretože sa vedia prispôsobiť tým aktuálnym požiadavkám. Ale takto beží už od roku 1989, si všimnite tú zhodu okolností, že 1989, kedy my sme mali Nežnú revolúciu, tak v západnej Európe bola založená európska organizácia, ktorá sa vtedy volala Európske fórum služieb obetiam, teraz je premenovaná, volá sa Victim Support Europe. Čiže oni už vtedy začínali presne definovať, aké služby, kto ich má poskytovať, ako majú pomáhať. A my sme v tom roku ešte len sa začínali dozvedať, že vôbec nejaké ľudské práva existujú. Dobrý deň, Matúš co RTVS, televízia. Ja by som sa chcel opýtať, v tom informačnom biltene vlastne hovoríte o 400 tisíc obete ročne. Uh, vedeli by sme to nejako rozdeliť na drobné, vy tam hovoríte o tom, že teda sú to aj priatelia a príbuzní pravdepodobne uh, tých obetí, čo je vlastne ten, uh, ten, tá, tá cieľová skupina ľudí, uh, je ten, uh, pre ktorých je ten zákon určený, teda okrem toho, že je to asi pre celú spoločnosť ako takú. Tých 400 tisíc, to, je, to vychádza zo štatistiky trestnej, trestných činov. Čiže vieme, že zhruba toľko ľudí je dotknutých, zhruba okolo 100 tisíc trestných činov najrôznejších je na Slovensku spáchaných, ale... Zistilo sa, alebo teda Vyskúmalo sa, že jeden trestný čin sa v priemere dotkne asi štyroch ľudí. Čiže to je, to je štatistický odhad. V skutočnosti nie všetci potrebujú tú individuálnu intenzívnu pomoc, ale všetci, ktorí sú obeťami, ako povedala pani Jurinová, tých, tých trestných činov, násilia, akéhokoľvek domáceho násilia, ale aj dopravných nehôd, Aj to je významná skupina, kde nám komplikuje situáciu to, že my sa dozvieme o tom, či je to trestný čin v v znení zákona až potom keď je dokázané, že prekročil určitú hranicu buď zranení alebo finančných následkov, čo je nesprávne. Podľa smernice za obeť sa poklada každý, kto sa za obeď považuje, teda za obeť má nárok na tú službu každý, minimálne na jednu vstupnú konzultáciu. Každý, kto sa za obeť považuje, kto sa cíti ohrozený trestným činom, čiže on môže požiadať o pomoc aj pred tým, ako trestný čin oznámi. No a potom sú tam tie ďalšie skupiny ako obete priemyselných nešťastí, živelných pohrvom. No a bohužiaľ už sme sa dostali aj k terorizmu. Ja keď som o tom začala rozprávať, som bola 11 rokov členkou Rady vlády pre prevenciu kriminality a vtedy, keď som o tom rozprávala, už teda to, o, o, o tých teroristických útokoch sme hovorili, že aj to je cieľová skupina a vtedy sme na, s tým na Slovensku ešte... Skúsenosť nemali. Žiaľ, už teraz máme ďalšie skupiny, ako sú cudzinci, ktorí sú, sa stanú obeťami trestného činu na Slovensku, alebo naši ľudia, ktorí sa stanú obeťami v zahraničí. To sú azylanti, ktorí sem prídu, ktorí sú viac vystavení násiliu ako iné skupiny obyvateľov. Takže, a, a samozrejme aj obete extrémizmu. Ešte možno, keď sa môžem dopýtať k tej kolegovej otázke. Viete si vy si predstaviť tú možnosť, že by tom bolo, v zákone bola teda zákonná, zákonom garantovaná právna akože porada od štátu, že by proste advokát, ktorý, ktorého nejakým spôsobom prideli štát, bude radiť v tom prvom, v tom vstupnom, čo ste hovorili v tej akože prvej, neviem ako to nazvať ani, prvom. Um. Pokiaľ by som si mala predstaviť advokáta ex ofo, tak si to predstaviť neviem z praktických dôvodov, lebo to, je, to naráža na to, že jednak advokáti nemajú príliš veľký záujem o túto skupinu klientov, to nie je až také lukratívne. A po druhé, mám to overené 20 rokov, sa venujem tej problematike, že advokáti nie sú nastavení na pomoc poškodeným, keď tak len v tej otázke vymáhania náhrady škody ale oni vlastne odkladajú tú, tú svoju právnu pomoc až do fázy, kedy bude možné vyžadovať náhradu škody. Ale to, aby ich poučili o tom, aké majú práva obete, ako sa majú, ak, aké majú vyžadovať správanie od všetkých, od policajtov a tak ďalej, pri tom trestnom konaní, na to nastavení nie sú. Nie, Poviem to takto. Advokátska služba je nastavená ako platená služba. Čiže čakajú, že dostanú objednávku advokáti. Príde klient a povie, žiadam vás, aby ste pre mňa, najímam si vás, aby ste pre mňa urobili toto. Napríklad by mohli náhradu škody. Ale služba pre obete, právna pomoc služie pre obete, lebo tam sú aj iné zložky, to je psychologická pomoc a tak ďalej, sociálna. Ale v tej právnej pomoci... Ne, ne, nečakáme, alebo nechceme ani nemáme chcieť od obeti, aby povedali, čo chcú od právnej pomoci. Oni majú povedať, čo sa im stalo. A ten právnik, ktorý im pomáha, alebo každý ďalší, ktorý im pomáha, im má povedať, ako je to možné a má im pomáhať v tom. To znamená, buď ich sprevádza na tie výsluchy, buď pripravuje podania na rôzne inštitúcie, lebo to je vždy prepletené ešte s ďalšími konaniami, nielen trestným konaním. Nech sa páči. Ja by som ešte chcela napadať v tejto súvislosti, že v podstate už dnes máme skúsenosti, že existujú organizácie, ktoré priamo poskytujú. Jedno z nich je aj pomoc obetiam násilia. A mne sa zdá veľmi rozumný ten model financovania, takže dostanete balík, ak sa to podarí, to by bolo veľmi dobre, balík na kompletné služby. A v rámci toho balíka by si už organizácie rozdelili, že koľko vedia z toho dať na právne služby a podobne. Že naozaj dôležité je, aby mal toho človeka kto sprevádzať. Hej, a určite mnohé už majú, už teraz vedia koho môžu osloviť s pomocou aj práve v oblasti tých právnych služieb.